Som Catherine Crick, vítajte pri ďalšej časti série Prebudenie je teraz. V minulej časti sme hovorili o tom, ako si udržať svoje oslobodenie. Keď ste už boli oslobodení, ako si udržať túto slobodu? Tiež sa to týka toho, keď už určitú dobu žijete v slobode a hojnom živote, tak ako si toto udržať a mať stále zavreté dvere pred diablom? Ak ste nevideli predchádzajúcu časť, pozrite si to na webe. Takže dnes to bude druhá časť témy, ako si udržať svoje oslobodenie. Matúš 12:43 opisuje situáciu, keď je nečistý duch vyhnaný z človeka a potom sa vráti, aby skontroloval, či sa ten človek nechal naplniť Duchom Svätým alebo nie. Ak zostal prázdny a nie je naplnený Duchom Svätým, tak ten démon sa potom vráti a prizve si ešte zo pár ďalších. Preto je pre veriacich tak dôležité brať vážne udržiavanie si svojej slobody. Lebo sa to nedieje automaticky. Na udržanie si slobody musíte vynakladať úsilie. Takže ako zavrieť dvere pred démonmi tak, aby sa nemohli vrátiť? Tak, že uvidia, že ste naplnení Duchom Svätým. V minulej časti som hovorila o tom, ako byť plnený Duchom Svätým a teraz budem hovoriť o ďalšom dôležitom kľúči k tomu, ako byť naplňaný Duchom Svätým. A týmto kľúčom je: zasaďte sa do cirkvi, v ktorej je Božia moc. Žalm 1:3 hovorí, taký človek bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, ktorý dáva ovocie svojim časom, ktorého listy nevednú a čokoľvek robí, to sa mu darí. Je v tom úspešný. Toto písmo hovorí o dôležitosti toho, keď ste zasadení správne. Božou vôľou pre nás je to, aby sme všetci boli súčasťou cirkvi, jeho cirkvi. Boh má svoj systém krmenia a vystrojovania, budovania svojich detí, tela. A toto je cez jeho cirkev, cez peticu služobností. Efeským 4:11 hovorí, sám Kristus dal apoštolov, prorokov, evangelistov, pastorov a učiteľov, aby vystrojovali jeho ľud pre dielo služby, tak aby telo Kristovo mohlo byť budované, až kým všetci nedosiahneme jednotu vo viere a v poznaní Syna Božieho a nestaneme sa dospelými, dosiahnuť plnú mieru plnosti Krista, aby sme už neboli nedospelé deti, sem tam hádzaní a zmietaní závanom hociakého učenia, ľudskou úskočnosťou, chytráctvom a úkladným zvádzaním na blúd. Takže keď Ježiš vystúpil do neba, tak odtiaľ vylial svojho ducha na všetky jeho deti dole na zemi, Ducha Svätého. A keď vylieval svojho ducha, tak dal dary. Tak to je to napísané. A tieto dary podľa Efeským 4 sú apoštoli, proroci, evangelisti, pastieri a učitelia. A toto sú pravé, skutočné dary pre veriacich, pre telo. Preto, aby už viac neboli nedospelými, ktorí sú schopní prijímať len mlieko ako bábetka, aby neboli duchovnými detičkami, ale aby namiesto toho boli sýtení, aby boli vystrojovaní, aby mohli rásť a v duchovnej oblasti sa stali silnými. Aby sa už nedialo to, že sú neustále bití diablom, neschopní vidieť v duchovnej oblasti kvôli nedostatku duchovnej výstroje a krmenia, ale aby sme namiesto toho mali peticu služobností, ktoré nás budú vystrojovať, ktoré do nás budú vkladať pomazanie, Božiu moc a budú pomáhať veriacim, aby rástli, aby sa im v duchovnej oblasti otvárali oči a budú ich krmiť pravým duchovným pokrmom, mäsom, aby ich oči boli otvorené, aby boli vybudovaní k tomu, že budú premáhať diabla a všetky jeho úskoky, aby mohli víťaziť nad diablom každý deň. Boh má svoj systém na vystrojovanie svojho ľudu. Nemusíme byť bití diablom, môžeme nad ním víťaziť, ale nemôžeme preskočiť proces vystrojovania. Boží spôsob vystrojovania a tým je petica služobnosti. Božím spôsobom nie je to, keď vynecháme napríklad apoštolov a prorokov. To nie je Boží spôsob vystrojenia. Boh má svoj spôsob, dokonalý spôsob na vystrojovanie svojho ľudu. Takže keď sa s týmto zosúladíme a prijímame jeho peticu služobností, úrady petice služobností, všetkých piatich, nielen dvoch alebo troch, vtedy
veriaci, telo Kristovo, nebudú podvyživení, ale naopak budú správne krmení a vystrojovaní na to, aby boli silní, tak ako to Boh chce. Takže keď ide o udržiavanie vášho oslobodenia, tak je veľmi dôležité to, aby ste sa stali naozaj duchovným človekom, nie telesným kresťanom, ktorý dostáva len mlieko. Tak, aby ste boli duchovne dospelým, vyzretým, veriacim. A aby ste sa stali dospelým, niekto vás na to musí správne vystrojiť. Takže, miesto, kde ste zasadení, cirkev, do ktorej ste zasadení, služba, pod ktorou ste, toto nemožno brať na ľahko, lebo je to veľmi, veľmi dôležité. Lebo čo vám dá víťazstvo nad diablovými úskokmi, nad všetkými intrigami, ktoré má, keď sa snaží vrátiť späť a znovu vás zviazať? Toto všetko je duchovné. Je to všetko boj o mysel. Prichádza s lstivými úskokmi a tak musíte byť na takom mieste, kde dostanete vyučovanie, ktoré vám pomôže. Naozaj pomôže. Pomazané vyučovanie. Prorocké vyučovanie. Keď ste v skutočnej cirkvi, kde je Božia moc, kde je prorocké pomazanie. Boh pozná všetky diablové intrigy, vie, aké boje ľudia bojujú a tak posiela posolstvá založené na tom, čo Boh vie, že ľudia potrebujú. Takže keď ste zasadení do jeho pravej cirkvi, kde je Božia moc, a kde petica jeho služobnosti je prijímaná a kde reálne existuje, tak vtedy budete v bezpečí. Budete na mieste, kde Boh vie, ako vás má sýtiť cez jeho nádoby. Kde vás dokáže krmiť cez svoje nádoby. Kde tieto nádoby sú ochotné a poddané tomu, aby išli ktorýmkoľvek smerom, ktorý im Boh ukáže. Napríklad, ak to Boh chce, na poslednú chvíľu zmenia tému kázne, aby povedali prorocké slovo pre niekoho. Ale ak ste v cirkvi, ktorá vlastne ani neverí na oslobodzovanie a kde nie je poskytovaná ani hutná duchovná strava pre dospelých, tak tam je vždy pre diabla otvorených plnozadných dvierok, kadiaľ sa môže prešmiknúť, pretože ľudia nie sú pripravení. Jedna z vecí, ktoré vám pomáhajú byť naplnený Duchom Svätým, byť vystrojeným, je byť zasadený tam, kde pôsobí Božia moc. Nemusí to byť vždy osobné, môže to byť aj online. Ja som pastorkou v cirkvi, do ktorej sú zasadené tisícky ľudí, ktorí žijú po celom svete, s ktorými sme spojení online a tí dostávajú oslobodenie, uzdravenie, sú krmení a vystrojovaní cez vyučovania niekoľkokrát týždenne, tým, že sa pripoja online. V duchovnej oblasti nemusíte byť niekde fyzicky prítomní. Ak to nie je možné, ak žijete niekde ďaleko, je dôležité nasledovať vedenie Duchom Svätým ohľadom toho, kde chce, aby ste boli zasadení. Lebo ako sa hovorí v tom prvom žalme, miesto zasadenia je veľmi dôležité, ak chcete prosperovať. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, ktorý v svojom čase prináša ovocie, jeho listie nevedne a všetko, čo robí, sa vydarí. Ak chcete byť úspešný, plne vystrojený, duchovne silný, potrebujete byť zasadený, ale nie hocikde. V cirkvi, kde pôsobí Božia moc, kde vám Boh povedal, chcem ťa zasadiť tu. Ďalším kľúčom k udržaniu si oslobodenia je to, keď si ceníte svoje oslobodenie a pripomínate si svoje oslobodenie. Od okamihu, kedy ste boli oslobodení, sa nedá nijako poprieť, že ste slobodní. Oslobodenie vyzerá rôznorode. Niekedy ľudia hmatateľne cítia, ako z nich odchádza tá zviazanosť. Toľko ľudí mi už povedalo takéto niečo. Prvýkrát sa mi dá dýchať. Zviazanosť sa často prejavovala tak, že nedokázali zhlboka dýchať. A v okamihu, keď boli oslobodení pri modlitbe, tak ste uvideli toto. Hlboký nádych a výdych, ako keby prvýkrát v živote dýchali, ako keby to predtým nikdy nebolo možné. A aj to povedia, nikdy v živote som nemohol dýchať tak ako teraz. Mnoho ľudí pocíti, ako sa z nich dvíha obrovská ťaž. Jeden muž mi raz povedal, zdá sa mi, že sa budem musieť naučiť chodiť inak, lebo bola zo mňa odňatá tak veľká ťaž, budem sa musieť naučiť, ako chodiť takýto ľahší. Tá duchovná ťažoba sa až takto veľmi premietla do fyzického sveta. Niektorí ľudia pocítia tak silne Božiu prítomnosť a moc, že začnú plakať, padajú,
Je tam vnútorné poznanie, že sú skutočne slobodní. Nevždy je to takto. Stáva sa aj to, že ľudia nepocítia vôbec nič, ale vidia zmenu v živote. Či už je okamžitá, alebo sa prejaví o deň, dva, tri, vidia, ako odišla závislosť. Zažívajú slobodu. Niektorí zažívajú, že dokážu kľudne spať, keď to predtým nebolo možné. Takže nech už tí ľudia akýmkoľvek spôsobom zažijú oslobodenie. Nijako sa nedá poprieť to, že to bolo skutočné oslobodenie. Niet pochybnosti o tom, že hoci ste mali takýto problém, takúto zviazanosť, teraz je to preč. Nedá sa to poprieť. A je veľmi dôležité, aby ste si pripomínali to, čo Boh pre vás urobil. Pripomínali si ten okamih oslobodenia, to stretnutie s Bohom. V Biblii je príbeh, ako Boh povedal Jozuovi, aby umiestnil pamätné kamene, ktoré budú pripomínať zázraky, ktoré Boh pre nich urobil. Ako ich oslobodil, rozdelil more. A je rovnako dôležité, aby ste si aj vy pripomínali tie veľké zázraky, ktoré Ježiš urobil pre vás. Pretože keď toto robíte, tak je to akoby uistenie sa, že to stále funguje. Lebo diabol sa toto veľmi snaží vymazať z vašej pamäte. Naše spomienky môžu byť niekedy veľmi prchavé, niekedy veľmi ľahko zabúdame. A ak sa vedome nestaráte o to, aby ste si pripomínali to, čo sa stalo, ako to presne prebiehalo, keď ste boli oslobodení, aké to bolo reálne a pravdivé, tak diabol veľmi lstivo príde a bude sa vás snažiť oklamať, ukradnúť vám tieto spomienky a bude vám hovoriť takéto lži. Ale veď vlastne sa to nestalo. Možno si to len predstavuješ a ako čas plynie, tak to bude ľahšie uveriteľné. Najmä, ak mu otvárate viac a viac dverí a zisťujete, že symptómy sa vracajú, až ste schopní uveriť akémukoľvek klamstvu. Ak to dovolíte. Takže toto je akási poistka. Keď ste boli vyslobodení, tak si potrebujete pripomínať, čo Boh urobil. Zapísať si to. Hovoriť a hovoriť o tom, svedčiť o tom znova a znova a nepretržite ďakovať Bohu pravidelne za vaše oslobodenie. Pripomínajte si, aký bol život predtým. Nech sa vám sloboda nestane tak normálnou, ako by ste v nej vždy žili. Je vzácna sloboda, ktorú ste tak dlho nemali a dnes v nej žijete dennodenne. A tak si ju naozaj vážte. Keď to robíte, tak ak a keď diabol príde lstivým spôsobom vo forme lži, niekedy jeho lož vyzerá tak, že sa znova objavia symptómy. To neznamená, že sa k vám opäť vrátila stará zviazanosť alebo choroba. Ale niekedy Boh dovolí diablovi, aby vám klamal cez symptómy, aby vám klamal cez bolesť. Boh to môže dovoliť diablovi robiť, aby vás skúšal, aby testoval vašu vieru, aby videl, či budete robiť to, čo mu vás Boh naučil. Napríklad cez to, čo si tu hovoríme. Či beriete vážne prikázania, ktoré vám Boh dáva, či si budete vážiť to, čo vám dáva, aby vás Boh mohol povýšiť, aby vám mohol dať hojnejší život. V Exode 14.12 Izraelci takto frflali. Lepšie by bolo slúžiť Egypťanom, než zomrieť na tejto púšti. Boh urobil tak veľa nadprirodzených zázrakov, keď ich vyslobodzoval z otroctva, v ktorom boli v Egypte 400 rokov. Koľko znamení a zázrakov urobil. Rozdelil Červené more a potom, keď prešli po jeho dne suchou nohou, utopil nepriateľov. Boh urobil toľko úžasných zázrakov. Ale potom, čo boli oslobodení, tak sa nedostali okamžite do zasľúbenej zeme. Boli na ceste do nej. A na tejto ceste im Boh zaopatroval potravu, ktorá im padala z oblohy, a aj keď to bola stále rovnaká strava, aj tak to bola stále zázračná strava padajúca z oblohy. A boli slobodní a boli na ceste do zasľúbenej zeme. Boh bol na nich dobrý, avšak tí ľudia si vôbec nevážili, čo Boh pre nich robil. A tak sa začali sťažovať. Začali frflať, že nemajú nič iné, len mannu. Začali frflať, že sú stále ešte v púšti, až povedali, lepšie by bolo vrátiť sa späť a slúžiť Egypťanom, než byť tu na púšti. Je úplne jasné, že si vôbec nepripomínali to, čo Boh pre nich urobil. Zabudli na zázraky, ktoré Boh vykonal. Že ak dokázal urobiť tie zázraky, tak ich istotne dokáže chrániť a zabrániť tomu, aby umreli na púšti. A že má určite pre nich úžasný plán, aby vošli do zasľúbenej zeme.
Ak by si pripomínali, ako ich život vyzeral predtým, než ich Boh vyslobodil, bolo to z ťažkého otroctva na slobodu, aj keď ešte neboli v zasľúbenej zemi. Aj tak mali slobodný život, mali slobodu, lenže sa stalo to, že zabudli. Aký bol život v otroctve? Že to, čo Boh pre nich urobil, bolo pravé vyslobodenie. A tak dostali túžbu vrátiť sa späť. Chceli sa vrátiť. Takže toto sa deje. Toto je diablov úskok, ktorým sa vás snaží obalamutiť. Ak si nevážite oslobodenie, ktoré vám Boh daroval. Nasledujúcim kľúčom k uchovaniu si oslobodenia je: majte vieru a hovorte len život. Lukáš 17 opisuje príbeh, kedy k Ježišovi prišli ľudia, ktorí boli malomocní, a prosili ho, aby ich očistil a uzdravil. A Ježiš urobil to, že im povedal: choďte, ukážte sa kňazom, a Biblia hovorí, a ako išli, tak boli očistení. Takže tí ľudia sa stretli s Ježišom, s pomazaným, boli v jeho prítomnosti. A keď ste v prítomnosti Ježiša, v prítomnosti pomazania a jeho moci, démoni musia odísť, choroby musia odísť, musia. A tak, keď títo malomocní sa dostali do Ježišovej blízkosti, keď prišli k nemu a prosili ho, aby ich uzdravil, tak dostali, prijali pomazanie, Božiu moc cez Ježiša, ale neuvideli ihneď vo fyzickej oblasti výsledok tohto. Bolo to len v oblasti ducha, ale vo fyzickej oblasti nebolo možné vidieť, že boli uzdravení okamžite. Potom Ježiš povedal: choďte a ukážte sa kňazovi. A ako kráčali vo viere, v poslušnosti a verili tomuto: ja viem, že musím byť uzdravený a o chvíľu to uvidím na tele. V duchu už to je urobené. Uverili tomuto a išli vo viere a poslušnosti tomu, čo Ježiš povedal. A cestou boli uzdravení. Takže uzdravenie sa prejavilo z duchovnej oblasti do fyzickej, keď kráčali vo viere, v poslušnosti. A Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a zajtra, takže Ježiš stále uzdravuje ľudí, presne tak, ako to robil kedysi. Čo znamená, že uzdravuje rozličným spôsobom. Niekedy uzdravuje a oslobodzuje ľudí tak, že okamžite uvidia, ako sa to prejaví vo fyzickej oblasti. Cítia to, vidia to, vnímajú to, vedia to, dá sa to dokázať. Ale niekedy, keď Ježiš uzdraví alebo oslobodí človeka, tak sa to udeje v duchovnej oblasti, ale vo fyzickej oblasti sa to ešte viditeľne neprejavilo. Až možno o nejakú hodinu neskôr, alebo v noci počas spánku, alebo v nasledujúci deň, alebo ako to bolo v prípade ženy, o ktorej som hovorila, ktorá navštívila naše zhromaždenie a povedala: od tej udalosti prešli 3 dni a chcela som si zapáliť. Fajčila 15 rokov a moje telo to odmietlo. Povracala som sa. Takže niekedy to môže byť aj o zopár dní neskôr. Takže je pre vás veľmi dôležité, aby ste toto vedeli. Pretože keď ste boli na mieste, kde je Božia moc, napríklad aj cez tento program, tak ste dostávali pomazanie. Ale musíte tomu uveriť, že ho naozaj dostávate, že naozaj dostávate uzdravenie a oslobodenie. A že sa to stalo. Že sa to stalo v duchovnej oblasti, je to urobené, ste uzdravení, ste slobodní a potrebujete chodiť v tom tak, ako tí malomocní. Takže keď odídete z toho miesta, keď skončí tento program, alebo cirkevné stretnutie, alebo online program, kde prúdi pomazanie, tak potrebujete ďakovať Bohu za vaše oslobodenie a uzdravenie a chodiť vo viere, že to je hotové, že sa to stalo. Ďakujem, Ježiš, za oslobodenie a uzdravenie. Som uzdravený, som slobodný. Verím, že som to dostal. A verím, že čoskoro uvidím, ako sa to prejaví aj vo fyzickej oblasti. Je tak dôležité, aby ste chodili v takejto viere. Je veľmi dôležité, aby ste toto vedeli, lebo jeden z najúskočnejších úkladov diabla voči ľuďom, ktorí boli oslobodení, je to, že sa vráti späť v nasledujúci deň po oslobodení, alebo v ten ďalší deň, alebo o týždeň, niekedy neskôr, a začne vo vašej mysli hovoriť toto: ale veď si naozaj nebol oslobodený, alebo
Stále potrebuješ oslobodenie. A pritom už ste slobodní. Niektorí potrebujú viac vrstiev oslobodenia. U niektorých sa to deje v priebehu času. Ale u iných úplné oslobodenie sa stalo. Ale diabol sa úskočne vracia a hovorí: potrebuješ viac oslobodenia. Potrebuješ ho ešte viac. Ešte nie si úplne slobodný. A keď uveríte jeho klamstvám, napríklad keď ste boli tak zvyknutí na prejavy démonov, ktorí boli vo vás, tak diabol niekedy urobí to, že spôsobí, aby sa tieto prejavy vrátili. Ale je to moc vašej mysli. Je to lož. Nie je to skutočný démon vo vnútri. Ale je to diablová lož, s ktorou sa vracia. Či neuveríte jeho lžiam? Tak ako Biblia hovorí, ako človek rozmýšľa, taký aj v skutočnosti je. Ako človek rozmýšľa, taký je. Takáto je moc vašej mysli. Toto je moc uverenia diablovým lžiam. Takže je veľmi dôležité, aby ste mali poznanie o týchto veciach. Preto tu o tom hovorím. Takže keď sa takýmto spôsobom pokúša vrátiť a hovorí vám, ale veď nie si naozaj oslobodený, alebo to bude trvať celú večnosť, než budeš naozaj oslobodený, tak je veľmi dôležité odmietnúť tieto lži a povedať: ja som oslobodený, som uzdravený. Ďakujem Ježiš za oslobodenie, ďakujem Ježiš za uzdravenie. Prijímam úplné oslobodenie. Biblia hovorí, že moc života a smrti je vo vašom jazyku. A Ježiš vám dal autoritu nad diablom. A túto autoritu nad ním vykonávate tým, že používate moc života vo vašom jazyku, keď hovoríte. Takže potrebujete začať hovoriť, odmietať tieto lži a hovoriť pravdu, vyhlasovať presný opak toho, čo vám diabol hovorí. Vyhlasovať Božie slovo: jeho ranami som uzdravený, som oslobodený. Viem, že som oslobodený a ďakujem ti za to, Ježiš. Stále toto vyhlasujte, pretože každým takýmto vyhlásením sa uvoľňuje diablové zovretie v zmysle toho, že prichádza so svojimi lžami, so svojimi intrigami. Jeho lži musia byť odsúvané na bok, až kým úplne nezmiznú, až kým nie ste úplne oslobodení od tých útokov diabla na vašu myseľ. A už nemáte žiadnu pochybnosť, vo vašej mysli už nekrúži žiadna diablová lož, spochybňujúca vaše oslobodenie. Ak budete aplikovať tieto kľúče, udržíte si svoje oslobodenie a budete chodiť v hojnom živote zo slávy do slávy. Vyhlasujem, že víťazstvo je vaše. A teraz vyhlasujem, že je zlomená každá kliatba na každom človeku, ktorý nás sleduje. Každý démonický duch nedostatku, závislosti, úzkosti, depresie a každý jeden duch, ktorý trápi hocikoho, kto nás sleduje, vyhlasujem, že všetci musíte odísť teraz v mene Ježiš. Vyhlasujem uzdravenie pre všetky choroby a vyhlasujem úplnú slobodu. Úplná sloboda je teraz vaša v mene Ježiš. Nič vám nemôže vziať vašu slobodu. Nič vám nemôže vziať to, čo vám Ježiš dal. Uvoľňujem na vás pomazanie a uvoľňujem na vás Božiu ochranu. Buďte naplnení pomazaním, nech rastiete v múdrosti, nech rastiete v rozlišovaní, nech sa vaše duchovné oči otvoria, aby ste získavali víťazstvo nad každým úskokom diabla. V mene Ježiš. Amen. Volám sa Amos Caden Shower, som z oblasti State College, mám 17 rokov, navštívil som minuloročné zhromaždenie vo Virginii a videl som, ako sa život mojej mamy zmenil a tiež aj mojho nevlastného otca. Som veľmi rád, že tento rok so mnou prišiel môj bratranec, aj mladší brat, a ja som len ďakoval Bohu. Pane, ďakujem za zmenu ich života, keď som počul, ako Catherine Creek prorokovala do života môjho mladšieho brata. Toto bolo život meniace. Ako prebiehalo zhromaždenie, zrazu som začal cítiť hlboký smútok a potom Catherine začala robiť vyhlásenia nad ľuďmi, čo tam boli, a hovorila o veciach, ktorých sa máme zrieknúť, aby sme boli slobodní, a ako to robila, tak sa mi zrazu rozbehli nohy a začal som kráčať dopredu. A chalani išli za mnou, rovnako aj moja mama, a zrazu som začal cítiť silnú stiesnenosť. Bolo to nekontrolovateľné a začal som plakať. Mama ma posunula dopredu
Išiel som ďalej, až som sa objavil na pódiu a zrazu som pocítil taký pokoj, aký som nezažil. Bolo to úžasné. Musel som sa zrieknúť nejakých vecí, o ktorých som si myslel, že to mám pod kontrolou. Napríklad stále som mal pocit, že musím tvrdo pracovať na tom, aby som bol spravodlivý. Stále som to robil, lebo som sa cítil potom dobre. Niečo o mne. Som mechanikom, pracujem so strojmi a veľmi to milujem. Je to úžasné hobby a je to moja zóna bez stresu. Tam môžem zabudnúť na celý svet a len pracujem. Takto som to videl, bolo to ako by som chcel byť mimo seba a nerobiť nič než pracovať, lebo mi to prinášalo dobrý pocit. Ale v tento večer som reálne pocítil, ako sa zdvihla tiaž z mojich pliec, už ma viac nič netlačilo dole, žiaden pocit stiesnenosti, cítim slobodu a to je moje svedectvo. Ahojte, volám sa Matthew Shower, toto je môj brat a môj bratranec, mám 12 rokov a keď môj brat začal Katy hovoriť o tom, ako je to s ním a s jeho otcom, tak to veľmi zasiahlo aj mňa a keď sa Katrine za to začala modliť, tak som zrazu pocítil obrovskú úľavu. Veľmi som trpel vecami, ktoré sa prihodili môjmu otcovi, bolo toho na nás niekedy veľa. A zdalo sa mi, že Boh tam nie je. Ale po dnešnom večeri cítim veľkú úľavu. Viem, že môj bratranec je tu prvýkrát na takomto oslobodzovacom zhromaždení. A som tak veľmi šťastný, že sem prišiel, a mohol zažiť Boha. Volám sa Noah Tov, mám 17 rokov, som tu prvýkrát. Každý duch, ktorý vošiel cez traumu, musí odísť. Teraz. V mene Ježiš. Úplná sloboda. Teraz v mene Ježiš. Si slobodný. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Úprimne povedané, cítim sa úžasne. Takto som sa nikdy necítil. Nikdy v živote. Zažil som zo pár traum kvôli určitým veciam v mojom živote. Napríklad som sa narodil s veľmi slabým zrakom. Neskôr som veľmi ťažko znášal rozvod mojich rodičov. Ale teraz cítim, ako som konečne získal vzťah s Bohom a že ho budem môcť nasledovať cez Bibliu alebo cez kázania, keď začnem chodiť do cirkvi. Nikdy som sa necítil tak dobre za celý svoj život. Je to úžasné. Cítim sa tak ľahký. A potom, čo som odtiaľ odišiel, tak sa mi zdalo, že sa budem musieť naučiť chodiť znova. Tak obrovská tiaž a tlak mi spadli z pliec po tomto stretnutí. Je to super. Boh vám žehnaj, vidíme sa pri ďalšej časti. Prebudenie je teraz.